Myšlienku spoločných služieb Božích pretavili do skutočnosti. V kostole svätého Jána Evangelistu vo Veľkej sa totiž v nedeľu konala výnimočná udalosť. Kňazi i veriaci z jednotlivých kresťanských cirkví v Poprade sa zišli na novoročnej ekumenickej slávnosti. Rimokatolíci, grekokatolíci, evanjelici sa v ideje kresťanského ekumenizmu takto priblížili k Hospodinovi. V kostole svätého Jána Apoštola Evangelistu spoločne oslávili Písmo sväté, ako i 2000 rokov staré posolstvo Ježiša Krista. Slova Pána Ježiša čítam, alebo v žalmoch teda, jak dobre a chválihodne je, keď bratia pekne pospolu bývajú. A práve tu bola tá jednota pospolu, a ako bolo povedané, kde sú dvoje alebo traja zhromaždení v mojom mene, tam som aj ja medzi nimi. Teda keď sa spoločne modlíme, vtedy je medzi nimi Pán a v jednote je sila. Tu sa nestretávame, aby sme hľadali rozdiely, ale aby sme sa spoločne modlili k Ježišovi Kristovi, Božiemu Synovi, ktorý nás vykúpil. Veríme v Neho všetci spoločne. K zorganizovaniu ekumenickej bohoslúžby predchádzali spoločné stretnutia. Priestor tak dostal každý z jednotlivých kresťanských obcí na pôde mesta Poprad. Chýbali však pravoslávni. Tá slávnosť, ktorá je, ona nie je celkom liturgická, ale je to bohoslúžba, ktorej predchádzajú stretnutia, kde vlastne spolu s laikmi, ktorí tie pripravia celý ten priebeh, texty, ktoré si rozoberieme, prejdeme, pripomienkujeme. Pracujeme na tom spoločnom programe tak, aby všetky tie cirkvy našli sa v tom programe, aby to bola taká harmónia a potom sa to ešte dopresňuje, aby to malo ten svoj zmysel, aby sa nikoho nedotklo nejaká vieroučná výnimka. Hľadáme to, čo je pre nás všetkých spoločné. Sú tam zastúpení, ako ste mohli vidieť, jednotliví predstavení cirkvy, tej hierarchickej, teda tí kňazi alebo kazatelia alebo farári. A potom prichádzajú jednotliví laici z jednotlivých cirkví, aby tak bola vyjadrená tá celistvosť tej cirkvi, hej, všeobecnosť a nielen medzi jednotlivými cirkvami, ale aj vnútri v cirkvách. Hej, teda, že je tu kňazstvo služobné, ale je to aj kňazstvo kráľovské, ktorý má každý pokrstený človek. Popri duchovnom slove v réžii kňazov dominovala tiež hudobná zložka cirkevných zborov, ako i čítanie zo svätého písma mnohých veriacich z kresťanských cirkví. Silu Božieho slova navyše zvýraznili svojou vlastnou emóciou, čo doložila aj symbolická reťaz v závere pobožnosti. S každým vlastne kňazom alebo pástorom prišli aj jeho veriaci, teda aj zbor. Vyjadruje to aj takú pestrosť ich vlastných melódií. Myslím si, že všetci sme sa na to tešili a všetci sme chceli do toho spoločného prispieť tým najlepším, čo máme a čím žijeme. Toto je vrchol, lebo to je vlastne v týždni modlitieb za jednotu kresťanov, ktoré je od 18. do 25. januára. Takže toto je vrchol, ale môže sa stať, že bude nejaká výnimočná situácia, kde sa zase stretneme a budeme sa spoločne modliť. Kto chce, nájde spôsob spojenia. Kto nechce, nájde spôsob na rozdelenie. Tak v tom nech nám pomáha Pán, aby sme v jednote napredovali k vyššinám svetosti. Daj Pane, nech sa tak stane.